dní. Dom bol napísaný na moju mamu, takže sa presťahovala späť. Ako by bola šťastná, že rodičia odišli, pretože doslova o týždeň neskôr začala v dome organizovať nočné večierky. Stala sa kráľovnou svojej vysokej školy, pretože mala prázdny dom, kde sa všetci mohli stretávať a robiť látky. V tom čase som sa ešte stále nevyrovnala s odchodom svojich skutočných rodičov, takže som vo svojej izbe prudko plakala. Niekedy sa môj krik dostal až dolu a myslím, že sa jej kamarátky na to pýtali, pretože so zlosťou v tvári vtrhla do mojej izby a prelepila mi ústa páskou. Potom by hrdo povedala, že ak budeš naďalej plakať, vyhodím ťa z okna. Tak som si rukami zakrývala ústa a tlmeným hlasom som plakala. Pamätám si, že som ju musela prosiť o jedlo, pretože vždy mala kocovinu. Po niekoľkých mesiacoch, keď sa to stále opakovalo, ma už mala plné zuby a vzala ma do iného stavu. Bol som nadšený, pretože som si myslel, že konečne budeme tráviť čas ako rodina. Hádajte, čo urobila? Nechala ma pred dverami sirotinca a odišla. Netušila, že to bude začiatok jej pádu. Myslel som si, že ma nechala na dverách sirotinca, ale ukázalo sa, že sa o mňa teraz stará nejaký veľký Afroameričan. Dal mi keksík a bol veľmi milý. Predstavil sa ako EDP 445. Povedal mi, že mi pomôže pomstiť sa mame tým, že založí a sleduj Propart 2.